10. november, na rade sú krátke správy po slovensky. Vitajte. V hlavnom meste Francúzska dnes odštartovalo dvojdňové parížske mierové fórum, na ktorom sa zúčastnil aj srbský prezident Aleksandar Vučić. Mierové fórum sa koná v rámci Medzinárodného dňa boja proti fašizmu a antisemitizmu. Zišli sa tu zástupcovia medzinárodných organizácií a predstavitelia štátov, ktorí hovorili o spolupráci, zvládaní dôsledkov kríz, o klimatických, environmentálnych a iných globálnych problémoch. Vučić mal na programe niekoľko bilaterálnych stretnutí, medzi inými aj s francúzskym prezidentom Emmanuelom Macronom či belgickým premiérom Alexandrom de Croom. Parížske mierové fórum, ktoré inicioval prezident Macron, sa koná od roku 2018 s cieľom spojiť všetkých aktérov globálneho riadenia a je založené na myšlienke medzinárodnej spolupráce ako kľúčového faktora pre riešenie globálnych víziev a zabezpečenie trvalého mieru. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič navštívil včera Staré Bánovce a Belegiš, kde sa s prostriedkou spomínaného ministerstva zrekonštruovali cesty v týchto lokalitách. Cesta na ťahu Nové Bánovce, Staré Bánovce, Belegiš bola vo veľmi zlom stave a do revitalizácie 11 kilometrov bolo vložených okolo 300 miliónov dinárov. Okrem toho sa pracuje aj na dvoch veľkých uliciach v Belegiši, na Karađorđevovej a Svätého Savu. Vesič vyhlásil, že vláda Srbska v spolupráci s lokálnymi samosprávami pracuje na tom, aby všetky cestné smery v Srieme boli rehabilitované. Predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinovič sa poďakoval ministrovi Vesičovi a vyzdvihol, že vďaka podpore vlády Srbska a prezidenta Vučića v staropazovskej obci bolo zrekonštruovaných takmer 100 kilometrov rôznych ciest. Dodal, že na rekonštruovaných uliciach sa k všetkým domácnostiam urobia aj nové chodníky a príjazdové cestičky. Návštevu Starej Pazovy minister Vesič ukončil v Belegiši, kde sa poshováral s občanmi a pri tej príležitosti aj rozdal svoje knihy a darčeky pre najmladších. V sále Bielej budovy v Starej Pazove sa dnes konalo 35. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova, na ktorom bolo prítomných 71 poslancov z celkových 53. Na programe bolo 6 bodov, ktoré boli väčšinou hlasov schválené. Poslanci sa zaoberali témami ako štvrtá tohtoročná úprava rozpočtu obce Stará Pazova, ktorá sa robila v dôsledku rozdelenia aktivít na realizácii kapitálových investícií a tento bod schválilo 35 poslancov. Preberali aj zmeny a doplnky programu činnosti verejnej urbanistickej spoločnosti Urbanizam za rok 2023. Hovorilo sa o rozhodnutí a vypracovaní zmien a doplnkov územného plánu obce Stará Pazova do roku 2025, o návrhu rozhodnutia o zmene k pristupovaniu výroby plánu rozvoja obce Stará Pazova v období od rokov 2023 do 2031 a ďalšie témy. Záver zasadnutia patril poslaneckým otázkam a diskusii. Zajtra 11. novembra na deň prímeria v prvej svetovej vojne Dom zdravia v Starej Pazove bude pracovať podľa harmonogramu ako vo sviatky. To znamená, že ambulancie budú mať službu od 8. do 14. hodiny v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach. Lekárne budú otvorené tiež v tomto čase. Pediatria v Starej Pazove bude zajtra otvorená od 8. do 14. Služba rýchlej zdravotnej pomoci pracuje 24 hodín denne na všetkých troch stanoviskách v staropazovskej obci v plnej kapacite. V utorok 14. novembra zamestnanci Domu zdravia budú oslavovať svoju tzv. Slávu Svätý Kozma a Damian. Z Domu zdravia oznamujú občanom aj to, že v stredu 15. novembra pri príležitosti Svetového dňa boja proti cukrovke bude patronážna služba merať hladinu cukru v krvi vo Vojke. Bude to v čase od 7.30 do 11. hodiny do obeda v priestore miestneho spoločenstva Vojka. Aktuálne informácie o cene pohonných hmôt. Maximálna maloobchodná cena nafty v najbližších 7 dňoch klesla o 3 dináre za liter a stojí 207 dinárov liter. Cena benzínu tiež klesla o 2 dináre za liter. Aktuálna cena je 180 dinárov liter. Ceny platia do piatka 17. novembra do 15. hodiny.
Včera v Staropazovskom divadle bolo odohrané predstavenie Udavače na motívy diela Ženský rozhovor autora Duška Radoviča v prevedení Ochotníckeho divadla Kreatívne centrum Art Telier z Indie v organizácii Rotary klubu Stará Pazova. Publikum bolo plné a vyzbierané peniaze zo vstupeniek a z dobrovoľných príspevkov sa použijú na kúpu potrebného vybavenia pre otorinolaryngologické oddelenie Domu zdravia v Starej Pazove. Ako povedal predseda Rotary klubu Stará Pazova Dejan Živkovič, je to už tradícia, že klub organizuje takéto humanitárne podujatia a zozbierané financie vždy využijú na humanitárne účely. Materská škola Poletarac oslavuje 50 rokov od svojho vzniku. V rámci svojich oslav pripravili pestrý program podujatí, napríklad výstavu fotografií, slávnostnú akadémiu a dnes ráno bolo medzi škôlkármi opäť veselo. S pomocou rodičov a vychovávateľov sadili na škôlkárskom dvore stromčeky. Stromčeky vyberali rodičia, ktorí mali záujem pridať sa k akcii a posadené boli aj listnaté, aj ihličnaté druhy. Ako vysvetlila psychologička Olga Kneževičová, stromčeky posadili postupne všetky skupiny detí od najmladších po tie staršie. Každá skupina má posadený svoj jeden strom, ktorý sa deti označia a budú sa o ňo starať. Pri príprave terénu na sadenie stromčekov pomáhal aj verejnokomunálny podnik Čistoťa. Zhruba 15 žien dnes po raných službách Božích zostalo v evanjelickom kostole a každá z nich doniesla kúsok zo svojej domácej úrody. Boli tu tekvice, orechy, kukurica, kapusta, kvety, jablká, hrušky, semienka a podobne. Niektoré ženy dokonca priniesli hotové aranžmány v košíkoch. Zdobil sa oltár aj všetky kostolné lavice. Z tejto peknej akcie sa kolegyňa Zdenka Kožíková naživo zapojila do vysielania RTV Vojvodiny, pre ktoré tradícii zdobenia kostola jesennými plodmi hovoril staropazovský farár Igor Feldy a prihovorila sa naživo aj cirkevnička Anna Krupinská. Ako povedal farár Feldy, bez ohľadu na počasie a vynaložené úsilie vždy treba ďakovať za úrodu, za každé jablko, za každý klas, ako aj za zdravie, rodinu a pokoj v našej krajine. V nedeľu o 10. hodine do obeda sa v tomto evanjelickom chráme budú konať slávnostné služby zamerané na vďačnosť za úrodu. Kultúrno-umelecký spolok Izvor zo Starých Bánoviec, ktorý tohto roku zaznamenáva 10 rokov od založenia, zajtra bude organizovať celovečerný koncert. Na programe budú choreografie, ktoré vznikli v minulom období s akcentom na zosumarizovanie predošlej práce klubu a ako hostia vystúpia členovia spolku Mirkovo kolo z Republiky Srbskej z obce Gradiška. Po vzniku spolku Izvor v roku 2013 hneď v to leto členovia realizovali svoje prvé turné a cestovali práve do tých krajov, odkiaľ prichádzajú zajtrajší hostia. Koncert začína zajtra o 18. hodine v Dome kultúry Staré Bánovce. Kultúrno-umelecký spolok takzvaný Guslári Branko Radičevič z Novej Pazovy pri príležitosti zaznamenávania 35 rokov od vzniku zajtra organizujú program Guslárov, kde odznie aj poézia a spevy. Koncert začína o 18. hodine v divadelnej sále v Novej Pazove. Vstup je voľný. Podujatie sa organizuje pod záštitou obce Stará Pazova. Po niekoľkotýždňovej pauze, ktorá vznikla nútene kvôli sťahovaniu, v utorok na novej adrese začne s prácou knižnica Petar Petrovič Negoš v Novej Pazove. Väčší priestor dostali vďaka lokálnej samospráve a teraz sa na jednom mieste bude nachádzať aj detské oddelenie, aj oddelenie pre dospelých čitateľov. Knižný fond má okolo 50 000 titulov. Pozvánka do kina na pondelok 13. novembra. O 18. hodine sa bude premietať 94-minútový americký titul Animovaná komédia pre deti, Trollovi, svetové turné. O 20. hodine film pre starších divákov, nová americká historická krimi dráma Vraždy pod kvetnatým mesiacom. V hlavnej úlohe sa predstaví Leonardo DiCaprio. Vstupné do kina je 350 dinárov. Upozorňujeme, že v rámci kina sa filmy budú premietať iba v pondelok. Od utorka 14. novembra totiž v divadelnej sále začína 5. ročník prehliadky Pazovské dni divadelné a o programe vás budeme informovať začiatkom budúceho týždňa, prípadne navštívte webovú stránku Strediska kultúry Stará Pazova.
Jednota zo Starej Pazovy, ktorá je majstrom Srbska a víťazom Banka Poštanská Štyrionica Superligy 2022-2023 a debutantom v Lige šampiónov, prehrala na začiatku tohtoročnej elitnej súťaže v Taliansku v rámci prvého kola A skupiny Ligy šampiónov v Monze. Volejbalový klub Verovolej Milano zvíťazil nad Jednotou Stará Pazova 3-0 po setoch 25-15, 25-16 a 25-20 po 74 minútach hry. Najlepšou hráčkou v týme Staropazovčaniek bola Ivana Nedeľkovičová, ktorá pre svoj klub získala 8 bodov. V týme súperiek najlepšou bola Paola Egonu s 19 bodmi. Jednota v druhom kole A skupiny v dvorane športového centra v Rume bude hrať proti tureckému klubu Vakif Bank Istanbul a bude to v stredu 15. novembra o 19. hodine. Volejbalisti Jednoty sa zajtra v rámci 6. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska v hále na ulici Branka Radičeviča stretnú so súpermi Radničky z Kragujevca. Z doterajších 5 zápasov má Jednota len jedno víťazstvo a toto bude príležitosť, aby si zlepšili svoje postavenie v tabuľke. Zápas začína zajtra o 19. hodine. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy v 9. kole Super hádzanárskej ligy pre ženy zajtra budú hrať v Novom Sade proti klubu Vojvodina. Novopazovčanky sú aktuálne na 3. mieste v tabuľke. Šance na výhru zajtra majú veľké, pretože ich súperky doteraz v tejto súťaži neodišli ako víťazky ani raz. Zápas je na programe zajtra o 15. hodine. V 14. kole srbskej ligy skupina Vojvodina futbal v sobotu o mlady na Cnove Bánovce hostuje v Elemíre, kde si zahrá s Naftagasom. V nedeľu Staropazovská Jednota hrá v Šajkaši proti Borcovi a Podunavac v Belegiši uhostí Radničky zo Zreňanina. Dve kolá pred koncom jesených majstrovstiev o mlady na Cie na 3. mieste, Podunavac u 8. a Jednota 14. v tabuľke. Vojvodinská liga skupina Juh v sobotu Dunaj zo Starých Bánoviec hostuje v Temeríne, kde si zahrá so Slogou. V nedeľu Radničky z Novej Pazovy, v Divoši bude hrať s Hajdukom a Jadran v Golubinciach privíta klub Cement z Beočinu. Radničky je štvrtý v tabuľke, Jadran šiesty a Dunaj deviatý. Ešte Sriemská liga v nedeľu Sremac vo Vojke bude hrať s Partizánom z Vitojeviec a náš klub je aktuálne na 11. mieste. 9. kolo prvej ligy Srbska ženský futbal ŽFK Prave dámy zo Starých Bánoviec budú hosťovať v Novom Sade, kde na nich čakajú hráčky z klubu Moskva. Prave dámy sú aktuálne na 7. mieste v tabuľke a všetky spomínané zápasy začínajú o 13. hodine. Podľa meteorológov víkend bude všelijaký, sobota oblačná, bez slnka a vraj budeme potrebovať aj dážniky, pretože počas celého dňa bude často slabo poprchať. Teploty zajtra od 2 do 11 stupňov a fúkať bude mierne zo západu. Nedeľa o pár stupienkov viac, od 3 do 12, do obeda slnečné lúče, po obede prevaha oblakov a slabúčky vietor pocítime prevažne z južnej strany. No a ešte pohľadom meninového vojvodinského kalendára oslavujú dnes Marián a Tibor, zajtra Martin a v nedeľu Svetopluk. Piatkové správy končia. Z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme príjemný víkend.